Pekne vás pozdravujem. Tu je Tedo Hinco. Pekná nedeľa je dneska, pekná. Trošku fúka u nás, ale inak je pekné počasie. Tak čo, pochovali ste včera basu? Vy skôr narodení asi viete, o čom rozprávam, však taká je vás drvivá väčšina na mojej stránke. Vy viete, o čom rozprávam. Mladí, tí to berú ako srandu, ako zábavu a vlastne nevedia, čo sú to tí končiny a prečo vlastne nejaké pôstne obdobie. Ale tak nad tým sa netreba zamýšľať. Ja chcem tak s radosťou sa vrátiť možno k tomu včerajšiemu dňu. Chvála Bohu, človek má možnosť chodiť po tom našom krásnom Slovensku. A ono je krásne. Je krásne. Či som na severe, či som na juhu, či som na západe, alebo na východe. Všade je krásne. Všade žijú ľudia, dobrí ľudia. A dokonca sa nájdú aj takí zanietenci, ktorí tieto naše zvyky a tú našu kultúru zachovávajú. A mne je tak dobre, hovorím si, že Pane Bože, ďakujem Ti za to. Len mi je ľúto to, že to neukazujú takéto niečo v televízore. A možno aj ukazujú, ale vtedy, keď ľudia sa nedívajú na televízor. Nedávajú to v hlavnom vysielacom čase. Namiesto toho tam dajú samé zlé veci. Nenávisť, aroganciu, vraždy, krvové prelievanie. Toto nám ukazujú v čase, kedy by toto mali práve ukázať možno, že pozrite sa, ako sa tí ľudia dokážu ešte stretnúť, ako sa zabavia. Ako tam spolu pri jednom stole si zajedia tú jaterničku, tú klobásu, to jelítko. Ako tam tie ženy v tých pekných krojoch donesú tie šišky džemové, alebo ze šláčku, alebo... Viete, je to také príjemné. Včera mi jedna pani povedala, že ale čo keď už zomrú a vymre tá generácia tých dôchodcov, že čo to bude, a kto tí zvyky bude zachovávať? Bol som včera v Púchove. A v Púchove bol taký pekný fašiangový sprievod. Ale celý bol zložený z mladých ľudí. Deti možno vo veku od 5 do 15 rokov. Hovorím si, ďakujem. Zase len ďakujem všetkým tým zanieteným pracovníkom, tým ľuďom, ktorí sa o tie deti starajú. Že im nie sú ľahostajné, že ich vytiahnu z toho ich sveta. Že na chvíľku odložia tie mobily, tie počítače, na chvíľku prestanú kontaktovať a všetko sa pýtať umelej inteligencie, ale pýtajú sa normálnych ľudí, pani učiteľka alebo pani vychovateľka, čo to je za zvyk, prečo to robíme. A ja som vďačný za týchto ľudí. A majú naozaj veľký môj obdiv. Všetci tí, ktorí zachovávajú tie naše tradície a vedú ich aj naše deti k tomu. Kiež by ich bolo čo najviac. Kiež by aj tie naše deti tak nasiakli tou našou kultúrou. Ale takou peknou, tradičnou kultúrou. Nie zvrátenosťami, kedy sa niekto vyzlieka do hola, tancuje holý v upotených tričkách alebo slipoch a za toto dostáva peniaze. Tradičné je to, na čom vyrastali naše generácie. Tradičné je to, čo by mal mať každý štát, každá krajina. A každá krajina, normálna krajina, si to váži, každý zvyk, lebo to sme my, to je naša identita, podľa toho nás poznávajú aj všade naokolo. A nemávať rukou nad tým, že a to je taký zvyk a to bolo kedysi a to bolo za komunistov. Nech to bolo aj za Hergopátera. Aj teraz bude sviatok Medzinárodného dňa žien. A čo ho teraz nebudeme oslavovať, keby sme sa mali na to pozerať tou optikou tých mladých ľudí, lebo sa to už oslavuje od roku 1914. A to bola vtedy taká nejaká zlá doba. Neoslavujme to. Je to sviatok všetkých žien. Bude to sviatok všetkých žien. Tak si to vážme a zachovávajme si to. Aj ďalšie sviatky, Deň Matiek, alebo, ja neviem, sviatok svätého Cyrila a Metoda. Neotáčajme sa tomu chrbtom. A tí hore, ktorí tam sú, tak tí sú tam na to, aby to automaticky robili, aby nám to masírovali deň-noc, keď nám dokážu masírovať hlavy všelijakými násilnosťami a všelijakými bludmi a klamstvami, tak toto treba tým ľuďom masírovať. A na tých školách hlavne, tým deťom. Vtedy ešte máme možno tú šancu. A ja som to aj včera povedal. Pokiaľ mladých trošku preberieme, trošku otočíme, pritiahneme ich k sebe a začneme spolu komunikovať a začneme si vlastne aj hľadať cestu k sebe, ešte stále máme nádej. A tú nádej chcem aj teraz odovzdať vám všetkým mojim sledovateľom a poďakovať sa vám za to, že ste ma počúvali. A prajem vám peknú a hlavne pokojne prežitú nedeľu. Váš Hinco.